Máte to za rovnú stovku. Stovku za 100 metrov štvorcových malovania? To sa v dnešnej dobe ešte dá tak lacno? Jasné. Chcete mi povedať presne, aký je postup a čo všetko treba spraviť pri tom malovaní? No dobre, tak poďte so mnou teda. Čaute. Ahojte. Dneska sa pozrieme na to, ako si čo najlacnejšie a najúspornejšie namalovať miestnosť. Poďme sa baviť o takej miestnosti, čo má 30 m štvorcových plochy. To znamená, že sme to rátali, že je to okolo 80 m štvorcových stien, to znamená, že 4 steny plus strop. A podrátaní už okien samozrejme. A poďme sa pozrieť na to, že čo presne potrebujete, čo vlastne všetko tu aj predávame na stavbinách a koľko vás to bude stáť na takúto miestnosť. Spraviť rýchlo, čo najlacnejšie a čo najefektívnejšie. To sú 3 parametre dnešnej doby. Takže poďme sa pozrieť na to konkrétne, čo by vás to stálo a čo potrebujete. Budeš prioritne ísť nakúpiť materiál a pozakrývať miestnosť. Okay. Takže záleží, či máš novú stavbu, to je tá lepšia voľba, ľahšia, alebo či máš nejaký starší byt alebo dom. Takže prioritne musíš zakryť veci s maliarskými fóliami, ktoré vlastne máme na predaji tu. A je to od najtenšej po najhrubšiu, záleží kto čo preferuje. Toto je úplne najtenšia fólia, ktorá je na úplne bežné nábytky a veci, ale ja som skôr zastanca tejto hrubšej, vlastne je to isté čo toto, len je to troška hrubšie a už sa s tým aj lepšie robí. Všetky tieto fólie sa vyrábajú v 20 metroch, ak si môžete všimnúť. Aha. A samozrejme sa to rozloží na 20 m štvorcových, je to 4x5 a zakrývame iba potrebné veci, ktoré nechcem zašpiť, zakrývame steny logicky. Takže áno, väčšinou to stačí, nastriha sa to, väčšinou to stačí na všetko, čo je v interiéri. Také vysokopevnostné, to už sa skôr v exteriéri používajú, ale kto má nejaký drahý nábytok a nechce si ho poškodiť, že by sa bál náhodou, že s ním do ňoho buchne alebo niečo pri malovaní, alebo že sa mu pretrhne toto, zašpiní si ho farbou. Rozdiel je tam v hrúbke mikrónov fólie. Máme takú fajnú vec, ktorú ešte stále moc ľudí nepozná. Vlastne je to fólia slepiacou páskou. Užívajú na okna ľudia. Na okna a na dvere. Lebo vlastne ak máš okno, tak je komplikované, lebo keď dáš na túto fóliu pásku, tak sa ti to lepí, kriví sa ti to, je to proste katastrofálna robota. Toto máš perfektné, proste toto je tenučká páska, takže ty sa musíš dostať úplne do rohu toho rámu okna. Potrebuješ fakt tenkú pásku ohybnú na to, čo je toto. Takže pekne to natenko natiahneš takto, stiahneš dole a už potom, keď máš dole tú fóliu, už sa ti ľahko dáva tá krepová páska, lebo samozrejme z bokov tú pásku nemá, takže z bokov to musíš ešte zalepiť krepovou. Na to sa používa takáto tenučká krepová páska, alebo táto hrubšia krepová páska. Na zakrývanie podlahy maliarské runo. Výhoda najväčšia na tomto je to, že to absorbuje do seba farbu, keď sa vyleje, alebo vodu, spodku fóliu, takže určite to nepreteče. Ono to aj absorbuje nejaké pády predmetov na zem. Čo je také najštandardnejšie, čo sa používa na zakrytie podlahy pri malovaní? Najštandardnejší je tento tenučký hajzlový papier, tak také asi hrubé to je. Víš, že to roztrhnem ľahko. Premočí to, absorbuje to iba určité množstvo farby a vody. Je to fakt brutálne lacné, tu je 50 metrov až na vín. Tuto máme potom kartón maliarsky. Drahšia alternatíva od tohto. Je to vlastne ako keby to isté, len plus tu má také mriežky. Je to proste hrubšia vrstva navyše. Je to isté, len je to hrubšie. Toto odporúčam ako štandardnú vec, keď fakt nechcete do toho veľa investovať. Je to super pomocka na zem. Takže máme zakrytý nábytok, okna, podlahu. Predtým, ako začneme ešte malovať, odporúčam si kúpiť oblek. Už si ho obliecť, keď máte namiešanú farbu, budete vyzerať fajnovo. A určite odporúčam, lebo nebudete mať zasraté celé svoje veci, súkromné alebo monterky. Vyzerá to potom zle a nedá sa to ani vyprieť, vlastne chcete dať do pračky. Tiež návleky na topánky, takéto jak u doktora. Nemáte zašpinené boty, budete mať stále pekné stále pekné pracovné boty. Teda oblečený, ochránený, všetko máme spravené, čo sa týka zakrývania. Prechádzame na samotné malovanie, ale ešte je stále jeden krok predtým. Spravidla by sa mali penetrovať steny pred malovkou. Zjednotil povrch a zvýšila sa na lepivosť a zmenšila nasiakavosť farby. Úplne na tých 80 metrov stačia dve takéto pixely, lebo sú to koncentrované penetrácie. Odporúčam penetráciu hlavne na starších domoch a bytoch a určite odporúčam aj na novostavbách, lebo sa tam práši a je tam veľa prachu na stenách. Penetruje sa to válčekom, s ktorými budeme aj malovať vlastne následne. Budeme potrebovať dva typy válčekov, budeme potrebovať jeden veľký a budeme potrebovať jeden malý. Ja som používal tieto microfiber válčeky. Steny veľkým zvislo hore a rohy si spravíme s malým válčekom. Následne po penetrovaní válčeky umieme
a môžeme potom nanášať s nimi farbu. Válčekov treba usúdiť podľa toho, že aké máte omietky, aké majú veľké zrno. Čím väčšie zrno, s tým spravidla treba väčšie vlákno. Treba, aby bolo husté vlákno, vysoký vlás aby bol, hej, aby sa to dostalo do tej štruktúry zrna. Čím máte hladšie omietky, tým treba jemnejší válec, ideálne úplne s čo najkratším vlasom. Drahší válec púšťa menej vlasu a vydrží viacej metrov. Drahší válec si možno ešte lepšie drží farbu, že ti tak nekvapka na zem. A o akých metroch sa bavíme, teda, aby mali ľudia predstavu, že keď robíš tých 80 metrov štvorcových? Úplne odporúčam aspoň tú strednú rádu válce, lebo tie najlacnejšie sú fakt také, že na to jedno vymalovanie, ale kľudne aj s najlacnejším. 80 metrov je nič, to vymalujete s hocičím. Napríklad tento válec je na 15 000 metrov. Takúto ručku si kúpime, máme tu pod sem, máme tu dlhšie ručky na malý válec, rôzne dĺžky, na tento veľký máme jednu. Vedierko na malovanie, väčšie, menšie. Máme tu mriežku na odklapkanie farby, ktorá sa pekne zapichne do toho vedierka, sedí tam, lebo má obdĺžnikový tvar. Aby sme toľko farby nemali na válci, aby nám nekvapovala po zemi. A keď nedočiahneme, samozrejme tu máme k tomu tyče, ktoré sa iba takto nasadia. Mne sa už tak vydrala, keď som maloval ten dom, ja som z jednou maloval celý dom a tak som vydrala, že toto tu už nedržalo. Tak som si do jedného, mal som tieto dve a zapichol, našerboval som si ju proste. Okay. Sa dá vysunúť na oveľa dlhšiu metráž, takže toto je 2-metrová tyč v podstate, ktorá sa dá vysunúť na tie 2 metre teda a meter má v základe. A už vidíte, že je tu nejakých 2,8 strop približne a už dočiahnem na roh. Existujú takéto váničky, ale to sú skôr na také drobnejšie roboty by som povedal, že úplne že také hrákanie sa s nejakými detailami. Všetci sa používajú vlastne, toto sú zároháky. Keď máš vnútorný roh, takto si to môžeš pekne prejsť tie rohy. Bolo parapiet je to nepraktické tam, lebo s válčekom vieš dojsť všade, ale na niektorých častiach je to nepraktické, že musíš do tej veci tlačiť a nejde ti to. Takže ja som vlastne možno úplne, že najmenšiu časť, niektoré časti som robil aj štecom aj ja. Po hustote týchto štetiniek, najlacnejšie štetce majú malú hustotu, tým pádom z nich kvapka farba, aj povolujú viacej tie, nekvalitnejšie sú tam nasadené tie štetinky a to vlákno býva väčšinou lacnejšie, že býva viac plastovejšie alebo nie také jemné. Som sa pýtal chalanov predtým, ako som išiel malovať, prvé som si vždy spravil rohy, lebo tie potom svietia. Všetky tieto rohy, ja vlastne mám normálny betónový strop, takže ja som robil jeden roh, horný, tento spodný roh som musel robiť a potom tieto zvislé rohy som musel robiť z vnútornej strany, z vonkajšej. A vlastne spravil som si v každej miestnosti prvé rohy. Na 2-krát som ich prešiel a následne keď uschli, tak som ich nechal, tak som išiel už. Potom sa aj ľahšie maluje, lebo nemusíš z lesa tlačiť, keď máš veľký válec, tak z lesa ti tlačí do rohu. Tak ja som to robil malým samozrejme, s tou dlhou ručkou, lebo aj na tú malú ručku vieš dať túto predĺženú palicu. Takže najskôr si urobíme rohy. A potom sa vám už ľahko robí, keď máte už rovné steny, tak len potom idete. A nemusíte to dotlačať hore, do boku, už to máte vymalované, už máte kľud, už len potom idete. Už je tá ľahšia robota, už si potom idete a spravíte toľko vrstiev, koľko bude pýtať tá omietka a zistíte tak, že máte správne vymalované, že si zoberete ledku, zhasnete v tej miestnosti alebo si zastrete a zasvetíte si ledkou, alebo ideálne ledkou si zasvetiť a uvidíte každú nerovnosť, alebo teda respektíve uvidíte každý nenamalovaný kúsok, na ktorý ste zabudli alebo ste menej pritlačili na ňom, hej? Alebo ste išli z menej farby. Takže určite si skontrolujte po sebe robotu, lebo keď zasvieti slnko, tak všetko bude vidieť na tom. Každá zlá namalovaná časť. Samotné malovanie nie je o malovaní, teda keď sa bavíme o rekonštrukcii alebo o vymalovaní staršieho domu. Väčšinou sa dávajú aj obrazy dole nejaké, alebo väčšinou sa spravujú aj obité steny, ktoré sú v nejakom horšom stave. Môžeme použiť na zahádzanie nejakých dier alebo nerovností. Záleží, čo máte, ako máte omietku samozrejme vždy. Keď máte omietku, tak je to trocha komplikovanejšie so zrnom. Máme túto stavebnú sádru a s ňou vieme zahádzať nejaké malé dierky po klincoch napríklad, keď si dávame obrazy v starých bytoch. Alebo to vieme spraviť štukovým akrylom. To je vlastne akryl so zrnom, aby to vyzeralo jak zrnitá omietka, je to biele, dá sa to pretreť, takže v úvodzovkách zapadne to s tou omietkou, aj keď sa bavíme o omietkach. Sádra sa dá použiť úplne na sádrové omietky, že to nebude ani vidieť, ale väčšinou na sádrových omietkách
sa dajú malé nerovnosti vybrúsiť takýmito šmirglami alebo týmito šmirglovými húbkami. Úplne sa to dá jednoducho prebrúsiť, keď je niečo fakt malé, nejaká nerovnosť. Ak není, tak samozrejme zahádžeme sádrou alebo inou sádrovou zmesou, ktorá sa používa napríklad na sadrokácii, na hocičo, dá sa s hociakou sádrovou zmesou sa to dá zahádzať tie malé jamky. Toto je najjednoduchší nástroj na sadru. Je to v rôznych veľkostiach od najúžšieho po najširšie. Tú sádru si zamiešame s vodou, však to je taká príprava, že to iba dáte sádru, vodu, nejaký pomer si musíte, aby to nebolo riedke ani husté. To si ten pomer si nájdete, to nemusí byť nejaké presné. A už to len vtláčame s touto špachličkou. A tento akryl na to použijeme klasickú vytlačacú pištol a natlačíme to do tej fugy požadovanej. Máme tu umývateľnú farbu, to sa tohto videa netýka, lebo to nie je budžetová farba. A máme tu úplne budžetovú farbu, ale fakt dobrú. Tu, čo predávame, my sme mali všelijaké značky, máme tu túto Maxipoku teraz. Ja som, na väčšinou stade sa používa táto. Není to samozrejme, nie sú to farby, ktoré by boli nejak úplne, že čo sa týka spravidla hygienickej časti najlepšie, ale do tých bežných stavieb a domov, rodinných výstav sa môžu kľudne použiť do takých miestností, kde nie sú vysoké požiadavky na hygienu, alebo... Čo to znamená, že keď máš nejakú strašne vlhkú stavbu alebo priestor, tak tam by si ich nepoužíval? Tam, kde sa hýbe strašne veľa ľudí, ak sú priestory škôlky alebo nemocnice, kde sa vyžaduje vysoká hygiena a umývateľnosť a v podstate, aby sa na to nechytali nejaké plesne alebo baktérie alebo nejaké vírusy, proste, kde sa vyžaduje vysoká hygienickosť, tak tam nepoužívame túto farbu, používajú sa špeciálne iné farby, ktoré tu aj nedržíme na sklade, lebo to sú... Dobre, ale toto je taká na takú úplne najbežnejšiu prerábku alebo premalovanie staršieho domu, ktorý samozrejme nemá nejaký problém s vlhkosťou alebo s niečím, môžeme použiť kľudne Maxipolku. A keď chceme umývateľnú, tak keď si to chceme umyť pekne, že iba pretreme to ľahko nejakou mokrou handričkou, tak môžeme použiť túto umývateľnú farbu. Takže máme tu pripravené všetky potrebné materiály k malovaniu a narátali sme ich teda na 100 €. Je to tá najlacnejšia varianta, ktorú vám vieme my ponúknuť. Takže čo všetko si tu dal? Akryl, jednu malú ručku, jednu veľkú ručku, jeden takýto valček. Toto sú tieto... penetrácie, farbu. To je farba na steny. Koľko to je? Na 120 metrov na 2 nátery. 18 litrov, 30 kg. Áno. Zakrývanie, štetec, oblek, nádobka na farbu, mriežka a v podstate ty si vymal zvyšok a nechýba nám tu nič, čo by sme potrebovali na úspešné vymalovanie domu, bytu alebo inej nehnuteľnosti. Takže tohto by si vedel namalovať minimálne 100 m štvorcových, v podstate viac tej farby, koľko si hovoril? 120. OK, 120 a cca vychádzalo to koľko, 90 €? Presne to bolo nejakých 94 alebo 95 € to bolo. Takže sám som prekvapený, že jak lacné to je. A to sú naše predajné ceny, to znamená, že keď sem prídete a poviete, že ste z YouTube na naše strany, tak vám určite vieme dať ešte lepšiu cenu. Určite áno. A ešte vám vieme spraviť takú službu, keby ste chceli na farebnú farbu a nie bielu, tak si môžete vybrať z nášho vzorkovníka farieb a vieme vám to priamo na mieste namiešať. Máme tu na to stroj, vieme to pozrieť spraviť na počkanie a môžete si vybrať z stovky farieb a môžete si spraviť miestnosť podľa vašich predstav. Ten stroj sme ináč natáčali v našom prvom videu na tomto kanáli, jak funguje, ako sa miešajú farby, takže to si určite pozrite. A keby mi ukážeš alternatívu trošku drahšiu alebo kvalitnejšiu, čo sa týka hlavne toho valčeku a aj tej farby, toto je rátam, že tá farba, čo sa nemôže umývať. Vieš čo, veľa vecí tu ostáva vlastne, iba sa mení valček a mení sa farba. V podstate nič iné sa tu nemení a možno ešte štetec, ale tak to už aj je toto taký... si spomínal, že keď chceš mať kvalitnejšie zakrytie. Aj tá fólia, ale dajme tomu, že je to plus 60-70 €. Ešte tak veľa plus? Čo je na tom tak veľa? Lebo tá rozdiel? umývateľná farba je vlastne dvojnásobne drahšia ako obyčajná. Fólie sú dvakrát drahšie, válčeky sú dvakrát drahšie, štetec, v podstate tieto veci, čo sme si povedali, sú dvakrát drahšie ako toto štandardné malovanie. Takže... A to už to urobí taký veľký rozdiel, že z 95 € máš nejakých 150? Určite áno. Tá farba, najväčší rozdiel spraví samotná farba a asi valček. Takže farba spraví minimálne 20-30 € spraví farba a valček spraví ďalších 5, fólia ďalších 5 a štetec plus
To je asi všetko. Takže je to potom na vás, keď máte viac času, tak môžete používať takéto lacnejšie veci, alebo keď si chcete, že už teda dávate do toho svoj čas, tak si môžete doprieť a použiť drahšie veci. A určite sa vždy oplatí ísť na tú najdrahšiu, ale keďže veľa staveb sa robí na cenu alebo veľa prerábok, lebo bohužiaľ nie sú vždy financie na to, tak skorší výber je tej lacnejšej varianty u každého väčšinou zákazníka. To je v tomto videu všetko, čo sme si chceli povedať. Určite nás lajkujte, dajte odber a napíšte nám komentáre, čo by sme mohli zlepšiť a aký ďalší nápad na video by sme mohli pre vás spraviť, čo by vás zaujímalo, jaká téma. Či už zo sveta stavebnín alebo nejaké postupy. Čaute. Čaute.